ak si sa rozhodol študovať práve na tejto škole, čaká ťa tu niekoľko zaujímavých predmetov. Dnes si predstavíme práve jeden z nich a tým je informatika. Týchto 24 schodov vedie do učebne informatiky, kde určite stráviš nejaký ten svoj čas. Teraz sa ale poďme pozrieť na to, čo sa môžeš naučiť. Začneme napríklad teoretickou časťou. Dozvie sa poznatky z histórie internetu, niečo o počítačových vírusoch, šifrovaní, hardveri a softveri počítača, bezpečnosti, číselných sústavách a tak ďalej. Práca so základnými aplikáciami balíka Office, ako je Word, PowerPoint, Excel či databáza Access. Podporí tvoju kreatívnu stránku, ti pomôžu programy Movie Maker, Audacity, GIMP alebo Zoner Calist. Práve dva posledné ťa naučia aj rozdiely medzi rastrovou a vektorovou grafikou. Informatika môže byť aj hravou, a to napríklad s edukatívnym Lego Mindstorms pre tvorbu NXT robotov. Ich základnou výbavou je dotykový, zvukový, svetelný alebo ultrasonický senzor. Takéto senzory pomáhajú k orientácii v priestore či rozoznávaní zvuku tebou vytvorenému a naprogramovanému robotu. To, s čím sa budeš stretávať asi najviac, je programovací jazyk Python a prostredie IDLE. Naučí sa vytvárať programy rôzneho typu. Pre lepšiu predstavu, malá ukážka. Ide o grafický program, ktorý po spustení vďaka zadaným príkazom postupne vykresľuje malé krúžky žltej a modrej farby, až vznikne švédska vlajka. Ak si vo štvrtom ročníku zvolíš informatiku, respektíve programovanie, ako tvoj maturitný predmet, získaš základy v oblasti tvorby web stránok z HTML a CSS v editore PSPAD. Možno to teraz znie komplikovane, no zistíš, že to nie je nič hrozné a vytvoríš podobné web stránky ako naši študenti. Tí istí študenti nám zodpovedali aj jednu jednoduchú otázku, ktorá znela. Prečo si si vybral informatiku ako tvoj maturitný predmet? Pretože tento predmet ma v prvom ročníku najviac zaujal a vedela som si predstaviť, že sa ním budem zaoberať aj v budúcnosti. Už ako malý chlapec som sa hral s počítačom, tak preto som si vybral informatiku. Informatiku som sa rozhodol študovať preto, lebo je to jediný odbor, ktorý má v budúcnosti najväčšie uplatnenie a stále sa rozvíja. Informatiku som si vybral preto, lebo počítače sú podľa mňa o budúcnosti. No a nakoniec, ak ťa odpovedia a celé video zaujali, príď na gymnázium Duklianskych hrdinov a nauč sa ešte viac.